Máte niekedy už plné zuby toho, že ako živiteľ rodiny od vás každý očakáva plnú zodpovednosť za jej blaho. Že ako stroj na peniaze platíte všetky účty, faktúry, že zvládate hypotéky a úvery, že uspokojujete potreby, požiadavky a vrtochy všetkých členov vašej rodiny. A pritom ešte zostávate mužom, ktorý ale nevie, či má byť gentlemanom a romantikom, alebo skutočným vyrovnaným partnerom plne emancipovanej ženy. Neviete si poradiť so svojím dieťaťom? Zdá sa vám, že vaše dieťa bez vás a bez vašej kontroly nerobí nič? Máte obavu o jeho budúcnosť? Netúžili ste potom, aby to bolo inak? Aby vaše dieťa oveľa samostatnejšie plnilo svoje úlohy a prípadne prispievalo aj doma? Riešenia, návody a rady na tieto a podobné otázky vám poskytneme na fóre o rodine. Mimochodom, všimli ste si, že deti často ochorejú po hádke rodičov? Je vašim snom, aby vaša rodina bola šťastná? Uvažovali ste o tom, ako vrátiť do vášho vzťahu iskru, ktorá tam na začiatku bola, a nedovolili, aby upadol a neskončili ako mnoho párov, ktoré zostávajú spolu už iba kvôli deťom? A niekoho by mohlo zaujímať, ako si vybrať ideálneho životného partnera a začať úspešný vzťah. Som Ondrej Eršek, som riaditeľom neziskovej organizácie o rodine, ktorá sa snaží udržať a navrátiť hodnoty a tradície, ktoré rodina na Slovensku vždy predstavovala. Som nesmierne rád, že napriek svojej zaneprázdnenosti prijal naše pozvanie profesionálny prednášateľ a konzultant v otázkach rodiny, pán Bernard Percy. Teším sa na stretnutie s vami na fóre o rodine.